Čo sa stane s vašim telom, keď spíte menej ako 6 hodín denne? Možno si myslíte, že ide len o únavu, ale pravda je oveľa vážnejšia. Nedostatok spánku dokáže ovplyvniť vaše srdce, mozog aj váhu, a to rýchlejšie, než si myslíte. Poďme sa na to pozrieť. Spánok nie je len oddych. Je to čas, keď sa telo opravuje, regeneruje a pripravuje na ďalší deň. Keď však spíte menej ako 6 hodín denne, telo nestíha robiť svoju prácu naplno a následky sa začnú postupne prejavovať. Ako prvé si väčšina ľudí všimne únavu. Ráno sa zobudíte a máte pocit, ako by ste ani nespali. Počas dňa prichádza ospalosť, slabšia koncentrácia a častejšie chyby. Mozog jednoducho nemá dostatok energie na to, aby fungoval na 100%. Dá sa povedať, že ide v úspornom režime. A ten nie je ideálny, najmä keď máte pracovať alebo sa sústrediť. Nedostatok spánku však ovplyvňuje aj našu náladu. Človek je podráždenejší, rýchlejšie sa nahnevá a horšie zvláda stres. Niekedy stačí maličkosť a reagujeme oveľa silnejšie, než by sme normálne reagovali. Možno to poznáte. Keď ste nevyspatí, aj obyčajný pondelok pôsobí ako katastrofa. Zaujímavé je, že spánok má veľký vplyv aj na našu váhu. Keď spíme málo, telo produkuje viac hormónov hladu a menej hormónov sítosti. Výsledok? Máme väčšiu chuť jesť, často siahneme po sladkom alebo nezdravom jedle a príjmeme viac kalórií. A to je presne dôvod, prečo sa hovorí, že bez spánku sa chudne veľmi ťažko. Ďalšia vec, ktorú si málo kto uvedomuje, je vplyv na imunitu. Ak spíme málo, naše telo je slabšie v boji proti vírusom a baktériám. To znamená, že sme častejšie chorí alebo sa z choroby zotavujeme dlhšie. Dá sa povedať, že nedostatok spánku oslabuje našu prirodzenú obranu. A teraz možno trochu vážnejšia časť. Dlhodobý nedostatok spánku môže zvyšovať riziko problémov so srdcom, vysokého krvného tlaku alebo cukrovky. To už nie je len o únave, ale o celkovom zdraví. Telo jednoducho potrebuje čas na regeneráciu a ak ho nedostane, začne sa to postupne prejavovať. Netreba sa však hneď stresovať. Dobrá správa je, že aj malé zmeny môžu priniesť veľký rozdiel. Skúste ísť spať o niečo skôr, obmedziť večer mobil alebo si vytvoriť pravidelný režim. Telo si na to zvykne a postupne sa vám odmení lepšou energiou, náladou aj zdravím. Spánok nie je strata času. Je to investícia do vášho tela. A čím lepšia investícia, tým lepšie výsledky. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber kanálu Tvoj zdravý život. A v ďalšom videu sa pozrieme na to, ako si zlepšiť kvalitu spánku jednoduchými krokmi, ktoré zvládne úplne každý.